Lísteček vybral Martin Harich. Zlodejov je také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. V daždi šušia vkladné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám šakalom. Každý trán a sosy, odletiem ťa do ere. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Prváci si v kvetináčok nasadili Marišku. Nik nečaká už na čo, koniec sveta na blízku. Holohlaví pred kostolom upálili aniela. Dobre, že vraj už raz bolo, diabol vodku nalieva. Každý trán na slzy, odvlečiem ťa do erne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Každý trán na slzy, odvlečiem ťa do erne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Každý trán na slzy, odvlečiem ťa do erne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Každý trán na slzy, odvlečiem ťa do erne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Ďakujem veľmi pekne. OK, Martin. Ďakujem. OK, díky. Po dlhšej dobe u mňa svetlý moment dnešného večera. Svetlý moment, ktorý prišiel práve teraz, konečne to zasvietilo, som sa potešil. S prehľadom zaspievané, zvládnuté vystúpenie na úrovni. Vypichol by som prízvuk Quantum, dobrú noc na šakalom, koniec sveta. Toto by som vypichol, to by trošku rezalo uši, ale keďže si to takto zvolil, tak je to na tebe a je to aj na ľuďoch. Ďakujem. Ano, vy jste typ šťastného zpěváka, který udělá šťastnými i své posluchače a své diváky. A obzvláště váš povzbuzující výraz "pome", ten se mi líbil. Ďakujem. Ja som zo Slovenska. Pome. Ibaj. Žádný let's go. Pome. Marťas, takto ty si velmi přesvědčivý chlapec. Ty ses evidentně narodil pro koncertní pódia. A já si myslím, že dnes nejedna faninka bude muset navštívit záchranku, aby dostali obklad na hlavu. Dobrý. Ďakujem. Myslím, že ty si nás presvedčil o tom, že v slovenčine niektorí z vás znejú oveľa lepšie, teda v rovnom jazyku, ako v angličtine. Ty si toho príkladom. Táto pesnička ti sedela. Zlepšuje sa. Toto bolo opäť tvoje najlepšie vystúpenie oproti minulajškomu. A kde si sa osobne teraz najviac pozdával na tom javisku s tou gitarou, takto by to malo vyzerať, takto ti to sedí a také tie poskakujúce veci, to mne moc nehovoril. Ale toto už je také väčšie. Ďakujem. Takže príjemné. Tak to aj vyzerá teda. Ďakujem vám všetkým. Martin Harich a veľmi... Ahoj. Ahoj. Počkaj, tak nechoď tak blízko.
ma zabijú, to je niekto dole, tuto ma zastrelia fanenky, tak to bude dobre. Teba ľudia milujú, porota ťa miluje. A ja ich. A dôkazom toho, že ťa hrozne miluje, je fakt, že ja som mala pár dní dozadu taký live chat s fanúšikmi a asi 85 otázok bolo o tebe. Veľmi intimné, dôverné, zásadné. Pýtali sa všeličo, tak jednu otázku by som mohol zodpovedať, aby som už nemusela ja. Dobre, no. Koľko meriaš? To sa pýtali Ja dookola vážne neviem, okolo 170, možno ani to nie, neviem, vážne neviem, ja sa nemeriam tak bežne. Dobre, takže dodnes sa nevie, koľko meria Harich a už sa na to prosím vás nepýtajte. Martinko, ty si nedávno povedal, že ty si vlastne superstar preto, že keď bude tvoja obec v televízii, tak vám vybudujú kanalizáciu. Áno, presne tak. Takže ty si to vlastne kvôli fekáliám. Aha. A aká je situácia? Už sa niečo deje? Nemám prehľad momentálne, lebo som mesiac a pol nebol doma, ale podľa mňa už určite sa niečo deje, už začali kopať, podľa mňa. Výborne. Tak poďme teraz promovať ešte, čo potrebujete u vašej obci. Plaváreň. Akvapark by sa si šiel, lyžiarske stredisko, lanovku.